Čaute, zdraví vás Sandrík. Dneska sme pri questoch od Initiata Goldmina. Vlastne dostávame dva questy Expose Bonding Compound, ktoré musíme zozbierať 5 kvartizid rezinov. A druhý quest je Something That Burns, v ktorom musíme vlastne zobrať horiace srdce z tohto magmatúta. Tieto questy, čo som tu inak našla, tak na ne nás odkazoval ten predchádzajúci, kde sme mali vlastne nájsť tohto goblina. A ideme sa najprv kuknúť na ten Quarzite Resin quest, kde musíme zozbierať tie blbosti. A vlastne tie blbosti padajú z týchto. Takže ja si rovno načaržujem jedného a idem sa kuknúť, že aký to bude mať drop. Takže zatiaľ nič. No, z tohto to padlo, je to taký piesoček ako keby. Čo ako si môžete všimnúť, tak títo Rockscale Flayerovia tu dosť akože kopú, takže možno preto majú pri sebe ten kvarcín, rezín, ten piesoček. Preto ich musíme zabíjať. Ale má to asi tak 50% drop. Takže ich budeme musieť zabiť z 10 a nie 5. Presne ako som povedala. Pýtala som si ďalšieho. Doriči, tak má to ešte aj dokonca menej. Menší drop. Už ma to začína poriadne hnevať teda. Bo tento quest je na dosť dlho potom. No z tohto to padlo za do okolností. Mohlo by to padnúť aj z tohto. Z tohto padlo akurát tak veľké hovno. Čiže ešte dvoch. No a ešte jedného. Idem ten kartizín, rezín. No a ešte jedného budem musieť zabiť, lebo na to tak na hovno drop.
No, pome. Není to tam v ňom, ty vole, ja to serem. Ja to normálne serem. Krista. No, konečne. Takže tento quest máme hotový a teraz ideme na to horiace srdce, ktoré nie je moc ďaleko od tohto. To by sme mali vlastne použiť Goldman Fire Totem blízko týchto lava poolov. A to nám možno asi vysumonuje toho šulina, z ktorého vezmeme to srdce. A možno aj nie, keďže sú tu tieto hovna v tej vode, ktoré vôbec nevidím. Horiace sračky. Skúsim to ešte raz sem dať. Dobre, čiže vysumonil sa ten magmatot, či jak sa volá, debilko. Čiže ten totem musíte použiť v tejto láve a vlastne zabiť potom tohto magmatota, ktorého ste si vysumonili pomocou toho totemu. A z neho treba zobrať to horiace srdce teda. Pričom je dobré asi nestať v tej láve. A vlastne treba teraz zobrať z neho to horiace srdce a ísť to zaniesť naspäť questgiverovi, iniciatovi, goblinovi, či goldminovi, či goblinovi. Či questky máme hotové, dúfam, že nám už nedá ďalšie, lebo tam v tom templi máme dosť veľa tých svojich. Takže odvzdáme Explosive Bonding Compost, čo sú vlastne 5 tých karcín rezinov. Čo sme zbierali z tých NPC-čiek, dostaneme 8 goldov, 20 silverov a 36 645 experience pointov. A zo Something That Burns, keď odovzdáme to horiace srdiečko, dostaneme 8 goldov, 20 silverov a 36 645 experience pointov. Takže on nám dáva ďalší quest, ktorý si ale spravíme na budúce a ja sa na vás teším už teraz. Čaute!